Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva nejaký Bohu. Takže, milí diváci a poslucháči, vítam vás pri 24. pokračovaní nášho podcastu, ktorý sa volá Život v našej cerkvi. Dnes mám milú príležitosť privítať hostku Silviu Štefanovovú, ktorá je mamkou dvoch osvojených detí. Kedysi sa to volalo, že z detského domova. Dneska je to, mám taký pocit, centrum pre rodinu, ak sa nemýlim. Ďalej je učiteľkou náboženstva v Nalepkove aj vo svojej rodnej obci Závadka. Je kantorkou v chráme narodenia svätého Jana Krstiteľa v Závadke. Momentálne, keď Boh pomôže, pracuje na osvojení tretieho dieťatka. Je dlhoročnou aktívnou členkou nášho bratstva pravoslavnej mládeže a absolventkou našej pravoslavnej bohosloveckej fakulty. Čiže toľko krátky úvod o tebe, Silvia. No a teraz, keď môžeš, dám ti prvú otázku, takú našu tradičnú otázku. A teraz to bude o to zaujímavejšie, že ide o Závadku. Takže moja otázka je, povieš nám, Dašto, že o svojom pôvodí, o svojej rodnej obci, o svojom detství, o svojich rodičov môže trošku, keď chceš, že sme znali, s kým máme dočinenia. Nech sa ti ľúbiť. No, tak Závadka je na kopcu. Má 864 nadmorskú výšku. Je to krásne miesto, tak ako obec. No a zo Závadky vidno celý Spiš, dokonca ešte aj Spišský hrad. Uh-huh. No, každý, keď kto tu príde ako na turistiku, každý si to chváli. No, no čo by im povedala? No tak, moji rodičia sú obidvoje zo Závadky. No, žili sme tak, jak dokoli na dedine, však dneska sa už to bohužiaľ vytráca. Gazdovali sme. Detstvo je mala dosť také, s tým, že sme gazdovali, tá dosť také, že na poľu. Keď je mala 5 roky, tak mati mi povieli svojemu bratu, no ako našu bratovi, že budeš ju brala so sobou, takže sme chodili ako pasti korovy. Približne 2 km píše. To od bratu bol Jano alebo Peťo? Peťo, ten malotný. Za to do dneska ste taký blízko trimate, nie? My sme ako, hej, my sme tak spolu rosli, lebo od Jana dosť je veľký rozdiel, tam je 18-ročný rozdiel. Uh-huh. Takže a s Peťom 6, uh-huh, vekový rozdiel. No tak no a to chcú povisti, že na to spomínam najradšej, lebo sme tam zažili všelijaké ako zažitky dobrý pri tým pasiňu. No a keď sme išli už nazad ako z tej paši, tak brat mňa musel poťom nosiť na rukách, bo už nevládala, lebo takým sa vylítala. Uh-huh. Keď spomínam ako brata, tak okrem brata mám ešte, no už jak sme vadili, ešte jednoho brata Jana. No a poťom mám ešte 3 sestry. Takže spolu vás je 6. 5 rodencov. No a žili sme, ja jem najmoločá, takže bez zažitky už s tými staršími súrodencami nemám, bo je mala 6 roky, keď sa prvá vydala a 7 roky, keď sa druhá vydala. Takže s nimi až tak zažitky nemám, aj tak ako už nepamätám až tak, no ale s Peťom proste najviacej, ako sme tak. Svoje detstvo si teda prežila na lúkach pri zvieratách. Máš teraz možnosť vzťahu ku gazdovaniu? Tak sa priznám, že nemáme nič, ešte ani mačku. No a slúchaj, teraz je spovila, že to bolo také, že na poľu. To je, keby že to bolo dažto negatívne alebo ťažké. Sa ti vidí, že teraz majú
No, určite majú ľahšie asi detstvo, deti, neznám. Ale sa ti vidí, že krajšie? Že teraz je krajšie detstvo? Nie, nie. Možno, že to tak vyznelo akože v negativizmi, ale práve, že to, práve, že to bolo dobrý, lebo minule jem sa aj dohovorila so sesternicom a že teraz deti akože keď rostnú, no, takže každý hovorí, že puberta a to a hento. No a hovorím tak, my keď sme rostli, tak pubertu sme mali na polu, hej, že proste od rána do večera na polu a keď sme prišli večer domov, to sme boli radi, že vedeme postiť. Hej, no takže že nemali sme poli na taký vystrajanke, jak teraz, hej, bo sa stalo aj také napríklad, že zavadský počíska zvali a šajtanicu porozkladali po celý drahy, hej, bo sa nudili, no. No alebo zvali odvisili plot, dajakuj babky. No, bo ale to, ale to už v novšej doby, nie, nie takedy dávno, nie? Nie, teraz, teraz. Teraz, no, teraz, hej. No to za to hovorím, že... Sa nudiať. Hej, no to asi nudiať, no tak vystrajajú, no my sme sa nemali kvôli nudiť. A ešte predtým, ak ste išli spať, ty hovoríš, že ste sa tišili na posteľ. Ešte ste mali večeru, nie? Po roboti, po poliu, po všetkom. Mali, mali. Dúfam. No čo ste jeli? Čo ste jeli tak z detstva? Čo si pamätáš? Tá väčšinu, no tá také gazdovské, podbité gruli, krupy. Čo to znamená podbité gruli pre nás v dnešných ľuďoch? Tam moločná polivka v podstate. No, moločná polivka v tom gruli, hej? V tom gruli a ešte no, slanina pokrajana a z toho zrobená za prašku. No tá. Ale celkom chutne to znie. Tá chutne aj syto, no, lebo to ako slanina zasytí, gruli zasytia. Musíme vyskúšať no, teda kedy. Väčšinou mati to varili do vendlik, no navarili povno, hej, povný hornec a keď sme išli, že sme znali, že budeme celý deň na Luci, tak toto bolo ako jedlo aj na Luci. Ste brali so sobom? So sobom, hej, sme brali. A jak ste, v čím ste to brali? No, v kanvičky, no, v vendliku. Alebo je mala, to je úplne zbožňovala robotu s vjúcom, hej, lebo mati, oni boli také, že frišno stili robiti. No a ja jem taký človek, že robím pomaly, no a to mne inklinovalo s vjúcom robiti, bo tis taký boli pomalší. No a keď oni išli kosity, ja im išla za nima rozbivati za kosy, no a furt, keď tak obieda, jak bola taká paľava, tak sme si našli nejaký chlodok a otec opekali slaninu. No, takže sme si dali slaninu a potom sme išli dali robiti. No a keď mati prišli za nami, že... Ste dostali kriku. Tak sme dostali kriku, že či sme prišli robati, bo takú slaninu. A čím ste jeli toto slaninu? S chlivom? Či dáš to vecej ku tomu? S chlivom a cibuľu. Silvia, aké miesto mal Boh v tvojom živote, keď si ešte žila v rodičovskom dome? Akým spôsobom ťa možno viedli rodičia k Bohu, k chrámu a k láske, k modlitbe? No tak moji rodiče chodili do cerkvy. U nás sa to tak dosť traduje, lebo čo znam, tak aj baba aj z jednej strany, aj z druhej strany. Dedoch sme im nepoznala, takže neznám, ale mati tak ako nespomínali dajak oca ani, no a otec, no ako dedo po otcovi, otec mali 4 roky, ak dedo zabili sa v Lisi, takže neznám, jak to tam, a mama o svojim otcovi dajak nespomínala o cerku, ale babi znam, že oni ľubili cerkov, no a preneslo sa to na deti, no a ja mám, nepamätám si veľa zo svojho detstva, ako tak do tých 6-7 rokov, až na toto pašu, toto bolo akože vynimočné pre mňa. No ale jedno, čo si pamätám, jak im bola malenka, tí otec mňa furt zvali na kolino a mne čítali Sviato písmo. No takže do mňa tak zasývali otec písmo, a mati sa furt modlili so mnou pri posteli večera po ráno.
Takže u nás to bolo také, že rodičia ako ľúbili Terka, ľúbili Boha, takže pre mňa to bolo také samozrejme. A samozrejme, že aj rada im chodila do cerkvy. Pamätám si takú situáciu, bo keď sme chodili do tej veľkej cerkvy, tak tam bola strašná zima, ešte horšia, jak teraz je v našej cerkvi, bo tu máme aspoň ohrievači v lavicoch. Tak ja chtěla jít do cerkvy jako s mámou, keď bylo v sredu a piatok, to se služa molebný po strastem Kristovým. A ma nechtěli zobrat, lebo že bude zima, jim se rozplakalo. Silvia, no. A mala si rada tie chvíle, keď ti otec čítal Sväté písmo? Hej. Bolo to také, že si sa na to tešila, rozumela si všetko, mala si veľa otázok možno, rozprávali si sa o tom. Alebo ako to prebiehalo? Či sa len prečítali a koniec? Oni aj rozprávali a mene to zaujímalo, lebo ja im si to predstavovala, že bo oni napríklad o strastiach Kristovi, hej, mi rozprávali, že ako vlapili, ako začali mučiť a ja im si to tak ako svojim detským rozumom predstavovala a ja kolo toho buťom aj plakala, bo samozrejme, hej, keď akoho bijú, no tak bolit. No, a v jakom jazyku ti čítal? Otec. Slovenský. Hej. A je zhora, že na kolinách. A to bolo už večer, alebo jak? A každý deň, alebo len nedíľu, alebo jak to bolo? Večer, keď už tak, že už pomaly sme išli spať. Každý večer? Nie, väčšinou v nedíľu, lebo vtedy bolo najväčší času. Takže malo čo, lebo... No ja spomínala, že sa s mamou molila ráno alebo večer. Tá, ráno či večer, alebo aj? Nie, to asi ste mňa plán rozumeli, aj ráno, aj večer. Aj ráno, aj večer, hej. Uh-huh. Hej. Čo ste sa molili, aké molitvo? Od Starého nebesný po pomilujne Bože. Uh-huh. Čo v knižečke. Posedňovné molitve, hej. Také. Posedňovné, hej. Uh-huh. Tým, že sa dobre poznáme, Silvia, tak viem možno tak zhodnotiť subjektívne, že si ako rodič dosť prísna. Je to tým, že aj ty si dostala prísnu výchovu? Alebo že tvoji rodičia boli prísni? Možno máš taký vzor v nich? Môže byť, no možno nie som jediná, ale lebo som už viackrát počula, že keď dieťa rastie, hej, tak povie, že ja ku svojim deťom taká nebudem. Mm-hmm. No ale tak ako keď mi niekto ako z okolia hovorí, že som na nich veľmi prísna, tak potom sa mi to vybaví, hej, keď ja som si tak myslela, že nebudem tak, jak mama. Ale asi je to tým, no tak ja si myslím, že akože som prísna, ale nie som až prísna až na toľko, že by to nemohlo byť ešte prísnejšie. No a čo ste ešte v detstve robili v nedíľu napríklad, že asi robota nebola nejaká, po cerkvi, po obidi, čo ste robili? Takto museli tie furt so statkami, hej, bo sa chodilo aj v nedeľu, tak voľni. Väčšinou, keď tak, že matí, tak išli ku ženám, hej, ku pravoslavným ženám, takéď aj ku nepravoslavným, ale väčšinou ku pravoslavným, no také posítky, no a ja s nima chodila, no alebo sme bavili karty. Uh-huh. Aj také inakšie hry, či len karty? Aj človeče, nezlob sa. Uh-huh. To už bolo v tom čase, hej? Hej, zbylo. Uh-huh. Silvia, možno by som sa vrátila ešte trošku k mojej predchádzajúcej otázke, k tej prísnosti vo výchove. Tak som sa nad tým nezamyslela, že možno to taký ideál, keď je ten rodič prísny, má ten rešpekt u detí a zároveň ho deti majú radi. Myslím, že to je veľmi dôležité a možno ťažšie dosiahnutelné. Teba by som sa však chcela opýtať, ako sa snažíš ty dosiahnuť to, aby dieťa chápalo, že nejde o nejakú diktatúru, ale že ten rodič ho má rád a snaží sa dať mu dobrú výchovu. Aj keď chceš tú prísnosť a možno státe si za svojím. No veľakrát, ako som hovorila dievčatám, že, lebo takto, už nieraz, nie dvakrát mi povedali, že prečo sa musím do všetkého starať? Uh-huh. A prečo musím všetko komentovať? A prečo o všetkom chcem vedieť? A tak ďalej. A stále prečo? No a
Raz povedala aj učiteľka na Lepkové, lebo sme sa tak ako rozprávali, lebo jak deti aj i povyrušovali i všeličo. No a sme sa tak rozprávali s tou pani učiteľkou a mi hovorila tak, že, lebo som, no, som mi povedala, že neviem, že či robím dobre, až taká prísna, tak? No a ona mi povedala toľko. Keby ja som mohla mať dnes mamu pri sebe, tak som veľmi rada. No a to mi povedala len toľko. A potom prišli dievčatá domov a mi hovorili, že pani učiteľka im povedala, že rodič, ktorý sa nestará o dieťa, čo robí, tak v podstate, jak keby nemal rád to dieťa, alebo, no nechcem až tak povedať, ale proste, keby mu nezáležalo na tom dieťati. Ale tým, že ja sa do všetkého starám a som na nich prísna, tak mi na nich záleží a chcem, aby sa mali v živote dobre. Mm-hmm. Jedno také príslovie, lebo tak sa vraví v ľude, že, alebo medzi ľudom, že koho najviac milujeme, na toho máme najväčšie nároky. Takže jednoznačne si myslím, že to platí aj vo vzťahu medzi rodičmi a deťmi, že majú tí rodičia na nich veľké nároky, ktorí ich najviac milujú, pretože snažia sa ich viesť k dobrému, čo je vlastne ťažké súčasne. Áno, tak ja som v podstate pochopila tú prísnosť mojej mamy v podstate až keď zomrela. Lebo ja neviem prečo až vtedy, ale jak zomrela, to vtedy tak mi sa všetko vybavovalo a také veci, že keď som niekedy chcela niekde ísť a ma nechcela pustiť. Ale ona mi povedala, nechcem ťa pustiť preto alebo preto, že taký je svet, dačo sa ti stane a tak ďalej. No a toto všetko sa mi povybavovalo a v podstate mala akože pravdu, lebo ma chcela ako chrániť. Hej. No ale vtedy ja som to tak nechápala, že ona ma chce chrániť. A apoštol Pavol hovorí, že keď Boh niekoho prijíma za syna, tak ho prísne vychováva. A aj takú myšlienku som čítal od nejakého svätého, že na konci života budeme ďakovať nie za ľahké dni, ale za tie najťažšie. Lebo nám najviac zdajú v živote, najviac nás zmenia ku lepšiemu, asi tie najťažšie dni. Silvia, je známe o Zavadčanoch, že barz majú dobrý vzťah ku Zavadky. Čím to je? Púta, to je ťažká otázka. Čo tak je na Zavadky, že to tak vás tak vzbudzuje takú ľubov ku Zavadky? Sú to ľudia, alebo kraj, alebo v čím to je? Tak, no však aj ľudia. Tak, ja im chodila ku pani Beňovej, ktorá nedávno umerla, no a ona mi rozprávala, jak dakoli sa tu žilo, hej, že jaký boli družní. A nemôžem povedať, že by dneska neboli družní, ale sa to kus miniť, no, že už nie je až taká družnosť, jak bola dakoli, ale by jem skore povila ten kraj, lebo to je fakt šumne na Zavadci, no však ste boli na Zavadci, to znáte, poznáme to. Porovnáte. No a čo ja znam, no, jedno s druhým, no. Aké vzťahy sú momentálne medzi ľuďmi na Zavadke? Sú vás časté konflikty? Tak, Alebo skôr prevláda tá družnosť, povedzme, v týchto dňoch, mesiacoch, rokoch? No. Neviem, že by boli nejaké extra konflikty, ak dakoli, že sa vadili a pomaly išli až na súd pro kurku za to, že prešla do druhého dvora. Ale tak normálne. Ja proste neznam, že by to tak bolo, že by dačo tak bolo také dačo konfliktné. A ja tu, čo na našej ulici, tak ja tu mám dobrý susedoch. Tak chvála Bohu. Silvia, neoddeliteľnou súčasťou Zavadky je aj otec Milan Gerka. Je tam u vás veci ak 40 roky, neznám presne úplne ten počet. A sa ťa chcú oprosiť ty poperše, že či je zažila aj inšoho duchovného, či si pamätáš inšoho siačeníka u vás pravoslavného. A druhá otázka je, že aké máš ty spomienky na otca Milana v detství, Iši? Tak, no, v detství. No, tak začne do druhou otázkou.
Ja si v podstate pamätám otca Gerku najväčšej, ale v 89. prišiel na Zavadku otec Nikolaj Cuper, hoci to bol iba rok do 90. roku, lebo vtedy, bohužiaľ, prišla to taká doba, čo sa vertali to tí pozemky a tak ďalej, že prišla to tá bida s tou cerkvou, bola to zbúra s uniatmi. No a tak ja až tak dopodrobne neznám, že čo musel odíti, ale proste odišol. No a potom prišiel otec Bakoš, ale ten tiež nebol, neznám presne jak dlho, ale tiež nebol dlho. No a potom sa zase vrnul otec Gerka. Ale tak jen domal, ešte pred otcom Gerkom, úplne na začiatku. Nie, nie, nie. Ja keď nem sa narodila, už otec Gerka to bol, lebo otec Gerka prišiel v 72. roku. Aha. A ja im sa narodila v 77. Takže v podstate... Celý život je s ním prežila. Celý život, hej, hej. Celý život s otcom Gerkom. No a ja tak ako keď jem bola v tým mladším veku, tak otec Gerka väčšinou tak prišiel v sobotu, mali sme aj večurňu, a chodil po ľuďoch. A toto sa mi strašne páčilo, a furt, keď už prišla sobota, tak už jem znala, že príde večer otec Gerka a furt, že dačo dostanem. Dačo fajno. A to bolo úplne pravidelne, hej, že každú nedeľu chodili, hej, otec? Každú sobotu, hej. Každú sobotu. Každú sobotu, bo v nedeľu už odchodili hetka. Takže to bolo také, pre mňa také, bardzo také príjemné, že otec Gerka prišli proste do nás. Ale to si, to nelem ja, to si veľa deti tak ako, keď už sa približovalo, to už prídu otec Gerka, pretože otec Gerka už tak medzi sobom ako deti pravoslavní. Sme sa tešili na nich. No a však otca duchovnú veľa ľudí pozná, každý zná, že to je mieromilovný človek. Takže s ním asi človek dobrý cíti. Prešla by som teraz, Silvia, k tvojej rodine. Osvojili ste si dve dievčatka, ako sme uspomínali, ktoré u vás našli domov a tvoríte krásnu rodinku. Ako tento krok ovplyvnil tvoj život? Aké bolo rozhodnúť sa osvojiť si deti z detského domova? No tak to, že sme si osvojili deti, to ako bol bardzo dobrý krok. No čo viem. Tak hlavne za to musím poďakovať otcovi Štefanovi, lebo my sme ako rozmýšľali nad tým, že by sme si aj osvojili, len sme znali dopredu, že také podmienky, aké sme mali vtedy na Zavadci, že sme nemali sociálne zariadenie, že to nebude možné. No a otec Štefan nás oslovil, že vtedy, jak sa kúpil ten dom aj na cirkovnom dvori, takže či by sme do toho nešli, že by sme si osvojili a že tam by sme bývali. No ja sa hneď toho vlapila a začali sme to vybavovať a neľutujú do dneska, bo svoje deti to môžeme mať. No no, tak ako, ne že svoji, však oni sú naši, len proste sú súčasťou, aké by boli naši od, aké by sme ich porodila v podstate. Silvia, a teraz, jakú máš, viem povil, myšlienku teraz, že si osvojíte ďalšie dieťatko? Jak to prišlo? Tak oni, dievčatá už, no ja im stela už skorej, len Janik bars nesúhlasil, keď žili rodiče. Lebo to je jak všade, aha, hej, tak trošku sa vám, nebo... trošku sa vám uľahčilo teraz, hej. Aj to, ale Janik nestel hlavne kvôli tomu, bože, sa starajú do výchovy. No to je jak všade, no baba, dedo, všade, nie všade, ono... neznám, už dejem to čula, ale znam, že jedna babka povedala, že babky sú na to, aby deti rozmaznovali a rodičia sú na to, že by ich vychovávali. No,
A ne, no to už koho, je to presne čula, len si to tak zapamätala. No tak aj u nás to tak bolo, že baba s dedom rozmaznavali a rodiče vychovali a potom z toho boli aj hádky a tak ďalej. No tak Janik nechtil. No ale teraz, jak rodiče už pomerli, tak mám aj veci času, to je pravda, lebo vtedy aj neznám, či keby sme si podali žiadosť, neznám, či by nám to aj odsúhlasili, lebo sme chodili na takú prípravu, ale už nemuseli sme absolvovať takú cílu prípravu, jak pri vtedy, na prvý raz, lebo my chodili na prípravu úsmev ako dar do Košic. No, ale teraz sme chodili len na úrad práce do Spiskej. No a ona povedala hneďka, že keby sme si žiadali, jak žili rodiče, takže ťažká úloha by bola, že by nám to schválili, lebo že koli ja by im sa venovala tomu dieťaťu. Uh-huh. Hej, keď v podstate už otec, lebo matej už umerli pred 4 rokami a otec pred 2. Hej. Uh-huh. A s materiom ako tak po psychickej stránke nebolo ťažká robota, lebo rozumali dobrý, len oni fyzicky zase boli ako na tým ťažšie. A otec opačný, že tam už proste trebalo veci času a venovať sa im, lebo už tak oni za to nemohli, ale zvali nožik a išli si, že se vterajú sopeľ aj s nožikom. Mm-hmm. Proste tak trebalo tam opatrnosť a vnímavú za všetko možno, čo ku tomu patrí. No tak, jak sa hovorí, že starý človek prechodí na dieťa, no tá, to tak pomaly mne pripadalo, že otec to také, že jak, trebalo fakt s ním aj jak dieťatkom. Aj tak, keď odkoli im dačo dala do rúk, tak oni sa tak, fakt jak malo dieťa sa tak zadlúbkali, že sa bavili so šnúručkami, s bodajčím. Mm-hmm. Tak no tak, no a to tá pani povedala, že asi by to nebolo možné, lebo by im to nezvládala. No ale teraz, že mám veci času, bo učím síce náboženstvo, ale nemám plný uväzok, ale iba 2 hodiny týždenne na zavácii a na lepkovi síce mám kus vecej, ale tam mám asi 7 hodín týždenne. Uh-huh. No a zvyšný čas mám plný. No, tak to sa dá s tým. Uh-huh. Čiže no. Ako si prvé spomenula, si učiteľkou pravoslavného náboženstva na 2 základných školách. Učíš deti z rôzneho prostredia, takisto aj rómske. Povedzme, že väčšina je rómska. Akým spôsobom ich zoznamuješ s Bohom a čo sa im snažíš odovzdať? No, s nimi je dosť ťažká robota, lebo no, sú aký sú. No ale tak oni strašne radi maľujú. No tak hlavne cez maľovanky, že nejakú maľovanku, buď aniela, alebo bohorodičku, alebo tak. No a snažím sa im kolo toho porozprávať, že čo na tom obrázku je, čo tam vidia, oni začnú rozprávať. No a takže hlavne cez tie maľovanky, tie menšie deti. V nálepkové tam je veľmi ťažká robota s nimi, lebo oni nemajú záujem v podstate o nič. No, oni do školy chodia, lebo chodia, no ale tam tak rozprávaním hlavne. No a potom, čo oni radi robia, sú spievanie. Uh-huh. Takže pripravujeme nejaké pesničky cerkovné a spievame. Spomenula si teda, že deti v nálepkové veľmi nemajú vzťah k vzdelávaniu sa a k chodeniu do školy. Nesnažila si sa nejakým spôsobom prebudiť o tú ich lásku k učeniu? Jo, koľkokrát. No, oni, tak keď sa s nimi akože rozprávam, hej, že veď to je pre vás a hlavne, čo sa týka dievčat, na tú otázku, hej, spoločného spolužitia s partnerom. No a keď tak akože im rozprávam, hej, aby proste keď si hľadajú partnera, tak aby snažili sa dotrimovať to prikázanie, to, ale oni to tak vážne počúvajú a hej, pani Ščoka, máte pravdu? Ja nie, ja tak nebudem. No a stretnem o 2 mesiace už je tehotná. Uh-huh. Tak s nimi. Silvia, blíži sa prázdnik so 6. Sviatého ducha, zo stupenia Sviatého ducha.
50-tnica a ty je zraz spomínala, že na zavací, no tak začnu, že na Slovensku máme takú špeciálnu krásnu tradíciu, že slúžime sošestvie aj v ponedíľok, aj v utorok. Deň Svätého Ducha, deň Svätej Trojici. No a na Zavadke spomínala, že bolo také jeden čas alebo dva raz pokušenia, že nač služitý ešte aj vytorok a také veci. A potom sa na Zavadku tomu verli. Môžeš povísť ty aj našim poslucháčom a tak, že by o tom sa doznali, jak to bolo? Tak že už ani nepamätám fakt. Ja spomínala, že, že požiar nastal, alebo čo také. No, na sami Rusaja zhorila cerkva. Hej, to znam. Uh-huh. To bola teraz, kde je obecný úrad postavený, uh-huh. A tam bola drevená cerkva. No, a zhorila na Rusaja, ale... Ja už fakt nepamiatáš. A tá cerkva, hovoríš dreviana, bola aj kamenná veľká, čo je teraz, a tá dreviana ešte bola druhá cerkou v seli? No, prvá bola to tá dreviana, čo aspoň si dúmam, dúfam, že nepovedá čo, plánu, ale čo tak znam, tak bola to tá dreviana, ktorá zhorila a potom postavili tú murovanú, alebo tak proste tak. Uh-huh. To bolo aj murovaná, je už druhá to, okrem tej, čo schodila. Hej, bo ja si len pamätám, že raz je spomínala, že jeden rok nechtili už mať službu, výtorok, a že potom zhorili nejaké domy, alebo dašo také, no a potom to tak pochopili, alebo tak si to vysvetlili, že to zrobili chybu, že nechtili službu na sošestvie, a tak sa potom ku tomu verli, ku tomu služiňu. No, tak v 106. väčšina je vtedy, keď je už v podstate treba aj tie kosity. Ľudia za to, no, ľudia aj také, dávno, aj to aj moje rodiče, už ani tak nie, ale možno ešte ich rodiče, keď bola chvíľa, tak sa išlo hrabáty, no samozrejme. No. A stalo sa už veci raz aj to, neželám to tá cerkva, ale aj také, že znam, že na samotnú Iliu išli hrabáti synov a prišlo z ničoho, bolo krásne, fakt teplenko, a z ničoho nič prišla taká burka, že Perun udral, no blesk udral do voza so synom, až celé všetko zhorilo. Aj doklad, voz aj syno aj všetko. Tak potom boli akože tí ľudia opatrnejší. No a už začali aj praznikovať aj také siatka, jak Ili, aj tak, no. Takže oni, hlavne bolo to, teraz si dôležite, že nedeľa, pondelok, utorok, tu máte 3 dni na ide na pole, no to je veľa. A ešte, keď padá, to nič, no, ale keď chvíľa na košenu, to treba ide rovati. Silvi, aké udalosti v tvojom živote posilnili tvoju lásku k Bohu a vieru? Nejaké špeciálne momenty, kedy si niečo uvedomila? Ťažko povedať, lebo jak som spomenula, ja od malička som rada chodila do cerkvi, takže pre mňa to je také, jak samozrejmosť, hej, ale to ja viem, no. Asi možno, že aj tá fakulta, hej, keď som sa dostala na fakultu, tak už potom tam, ja som bola aj na seminári, tak boli tam viacej služenia a to tak viacej ma to tak osklovilo, ale ja aj predtým tak nie, že by som, no, ja, jak deti, hej, sme išli i na ihrisko, i neviem kde, ale keď bolo, že moleben, alebo večurňa, alebo proste nejaké služenie, tak ja som stále išla do cerkvy a nešla som sa hrať. Že ja od malička tak som mala rada cerkvy. A kde si chodila na strednú školu? No, na strednú školu ja chodila tak, že ja im si podala žiadosť do Levoči na poľnohospodársku. Maty nechtili, nesúhlasili, bar s tým, že by im išla tam.
Bože, to ťažká, že čo tam pre divča, to je dobrá škola. No ale tak to bolo, otvorili taký prvý ročník, že to bolo poľnohospodárska a zároveň aj také jak dievčenská, čo vtedy tak ako začali otvierať to tie dievčenské školy. No tak matky boli spokojné, že ja chodím na dievčenskú školu, no a nož má krátke nohy, mali sme prax v Harichovcoch na majetkoch a mali tam prasiatka. No a my sme sa s týma prasiatkami bavili, no a jak im prišla domu a hovorí, mamo, keby ste znali, aké šumné prasiatá mali na majetkoch. A matky, a ty nebola s prasiatami. No tak už musela poistiť pravdu, že... že jak to je, že hodím na takú školu, čo nie je len čisto dievčenská, no a moja vaty, ja im išla v nedeľu na internát, samozrejme, to bolo asi tak po mesiacu. A moja vaty v sredu prišli do Levoči, zavolal mňa riaditeľ, že Silvia, no je nám ľúto, ale musíme sa s tebou rozlučiť, lebo mamka ti vybavila školu v Runianoch na dievčenskej škole. A ja hovorím, to ja nikde nejdem však, ja som tu spokojná, hovorím, ja som si sama vybrala to povolanie, ja tu chcem ostať. A moja mati, šu jedna. Ešte pred raditeľom. Pani Galetko, nejak to vyriešime. Ona pôjde, no tá. Tak som sa otočila, som išla sa pobaliť, ja som išla do Rudňan. Takže som mala ako dievčenskú, ale že to bola taká škola, že sme, to bol pilotný ročník. No a sme nakoniec dostali iba osvedčenie o záverečnej skúške. No takže ani vyučne lezali nič. No a potom Mati dajak otcovi Gerkovi spomne, že či by neznali dajakú školu, bože by mi trebalo vyučne list. No a otec Gerka potom, že či by nechtela iti do Michalovec na našu cirkevnú školu, že čo by mňa bavilo. Tak mene ešte okrem toho poľnohospodárskeho, hej, že o zvieratá, by mňa bavilo ako kuchárčina. No tak potom s ním išla ako za kuchárku do Michalovec na našu školu cirkevnú. No a na fakultu jem sa dostala tak, že my sme mali tu na závadce býval, neznam, možno vy si ho ešte pamätáte, Drab Michal. Uh-huh. Taký maličký. No. Taký maličký, hej. Jum bol slobodný. No a Jum mal synovca, ktorý aj toho možno po mne, toho asi si myslím, že isto poznáte, Dušan Zahradník. Uh-huh. Ďakujem zväkší. Ďakujem zväkší. No a on chodil tak furt cez lito, chodil ku tomu svojomu strikovi. No a prišiel do nás, Mati ho, my ich pozvali obidvoch, tak už kvázi jak na večeru. No a tam ja zvedal, že kde chodím do školy a tak, no hovorím, že to už je skončila, už bola špartačka. No a on mi povedal, že by mne chtela ísť na fakultu. Hovorím, to čo ja znam? No a on, že tak porozmýšľaj, lebo sú tam aj divčatá, mohla by učiť náboženstvo a tak ďalej. No a tak potom rozmýšľala, no a im dala prihlášku. Uh-huh. Silvia, spomínala si Michalovce, kde si chodila na strednú školu. Určite si tam nedochádzala, keďže je to dosť vzdialené od Závadky. Takže si tam stravila viac času, celý pracovný týždeň v podstate. Stretla si sa tam aj s pravoslavnou mládežou? Nie. Uh-huh, čiže nie, ja som bola na internáte a my sme nemohli tak voľne chodiť po meste, ale bola som aj tak, ako mali sme také vychádzky, no a bola som aj na eparchii, ale že by tam bola mládež, to nie. Uh-huh. A vo všeobecnosti, akú rolu zohralo bratstvo pravoslavnej mládeže v tvojom živote? Prinieslo ti možno nejaké nové priateľstvá, skúsenosti, zažitky? Manželstvo. Tak zažitky mám veľa z bratstva. No, keď som bola na seminári, tak Paľo Bobák ma oslovil, že či nechcem ísť sa pozrieť na bratstvo. No tak som sa išla, no, bo mali akurát schôdzu vtedy. No, a
No ja sa mi tak zapáčilo, tak som začala chodiť na tie schôdzi, no a potom aj otcovi Gerkovi, že či my urobíme bratstvo, tak sme urobili. No a keď ja som začala byť členkou bratstva, tak vtedy bolo toto bratstvo, tak by som povedala, lepšie, lebo robili sa všelijaké podujatia. Plesy síce sa robia aj teraz, aj v Veselice, ale mali sme také víkendové podujatia, toto sa mi veľmi páčilo, že proste bratstvo nejaké, hej, buď v Michalovciach, alebo v Bardiove, alebo v Humennom, alebo proste to jedno kde, v Spiskej, tak sa robili také víkendovky a chodili tam otcovia duchovní a rozprávali sa s tými mládežníkami na rôznu duchovnú tému. Že toto sa mi veľmi páčilo, že tak, no a pri tým, že sme tam aj spali, aj že sme tam nocovali, tak viacej tí mladí ľudia sa vedeli akože tak porozprávať, zbližiť. No bolo to veľmi dobre to bolo. No, škoda, že už to tak nie je. A ľutuješ nejaké svoje rozhodnutie z minulosti? Také dôležité, čo sa týka školy, podobných vecí? Ani nie. Povolania. Nie. Dobre, chvála Bohu. Je čas, aby sme dali priestor diváckym otázkam, takže nech sa páči. Takže sláva Jezu Christu, Silvia. Sláva nejaké Bohu. No, máme tu viacero otázok. Začnem takou otázkou od nášho Borisa. A táto otázka znie, že ako ste sa zoznámili so svojím manželom a aký je váš vzťah ku sebe alebo jeden k druhému teda? No tak vzťah je veľmi dobrý, máme sa radi, to aj svedčí o tom, že už sme spolu 16 rokov, jak v manželstve býva, že keď tu manžela spolu vychádzať, tak musí byť aj kompromis, no, tak aj my si nájdeme taký nejaký kompromis. No a jak sme sa zoznamili, tak úplne prvýkrát sme sa videli u nich doma, lebo jeho sestra, Maria Bilčaková, nás pozvala na akciu, bolo Deň detí. My išli otec Savčák, otec Soroka, otec Bobak a ja a Euka Kišiková. My išli jej pomáhať s tou akciou na Deň detí. Čiže úplne prvýkrát sme sa videli tam, u nich. No a on mi potom aj neskôr povedal, že aj by som sa mu páčila, ale som mala také vtedy okuliare, jak popolníky, také veľké, takže ho to odradilo. No, ale potom bolo ten ples vo Svidníku, a keď sme sa tak ešte len schádzali, ja som bola tak v chodbe, som sa rozprávala s tými mladiežníkami a on tak stal bokom. No a som sa zasmiala, proste som sa zasmiala. No a jemu sa ten úsmev veľmi zapáčil. No, tak už potom začal rozmýšľať, že ako by sa som spojil. No a ja som vtedy som robila v Rudňanoch, ako na základnej škole. No, riadne som učila 1-4. Vtedy sa to ešte tak dalo, teraz už sa to tak nedá, bo treba školu 1-4. No a bývala som u Hanky Kubicovej, no a tam som dostala telefonát, hej, že tu je Štefano. No ja som to zložila, lebo moja švagrina, teraz Galitková, hej, predtým sa volala Štefanová. A ja som sa zľakla, že to volá jej ex-manžel. No tak ja som to zrušila. No a potom on zavolal ešte raz a hovorí, že tu je Jan Štefanov, Maji Bilčakovej brat. No tak už potom sme sa rozprávali. Už ti bolo jasné, o koho ide, hej? Už mi bolo jasné. No a vtedy to bolo tesne pred puťou do Levočej, no takže chce sa popýtať o informácii ohľadom pute. No tak som povedala, že čo aj ja, no tak prišiel na puť. No a puťou, vtedy sme ešte išli tak, že všade po hlavnej ceste. No a puťou z celú cestu sa držal kolo mňa, no a dával mi také šelijaké otázky o rodine a tak. No a potom sa ma pýtal, že kedy jem sa narodila.
No tak mu hovorím, že 14. júla to bolo po puti asi na 2 týždňa mu tak dajak. A on ticho, hej, mal takú hodinku, čo si tak vedel tam do a je zapísať, daj, ja si tam napísal. A ticho, ale môžem prísť na narodeniny. No a ja reku si myslím, tak on tak všeli čo sa mi tam premietalo v hlave, a reku si myslím, však mám tam príť. No a prišiel s takou veľkou buketou, som ho ono čakala na stanici. A keď som prišla domov a hovorím Libuši, že toto, že prišla s takou veľkou buketou, a švagrina mi hovorí, ó, táto je istý Sobaš. Môže mi prišiel s takou buketou. No a tam bolo jedno stretnutie, druhé, tretie a už bola svadba. Mm-hmm, chváľa Bohu. Malo to rýchly spad, hej? Áno. Dobre, Silvia, ďakujem za odpoveď. Pôvodne mali sme sa brať v maji, ale potom sme rozprávali si, že prečo by sme mali čakať do maja, keď už vieme, že sa chceme zobrať, tak sme to presunuli na január. A bolo krásne. A bolo krásne. Každý spomína na našu svadbu, že tak mrazivo, pekne. Kopa snehu. Bolo, myslím, že streda a ešte tu všetko bolo sivo. A ako si také kus sklamanie, že no, že v januári svadba, také nič, že nič, ani náznak snihu. A do soboty telo nakurilo, že až. Dobre, Silvia, ďakujem za odpoveď. No, máme tu ďalšiu otázku od Daniela Mitreva. Čo robila, keď bola v nemocnici sestra Silvia? Ako sa cítila, keď bola tieto pokušenia? A čo si uvedomila nakoniec z toho všetkého? No, to, čo som robila, počúvala som lekárov, snažila som sa počúvať lekárov, čo mi radia, že no, to, čo som bola v nemocnici, to by som fakt chcela ako poďakovať v prvom rade Bohu, lebo to bola Božia cesta. No a samozrejme, že aj všetkým, ktorí sa za mňa modlili. No a uvedomila som si veľa vecí, hlavne také zo svojho osobného života, že tak som si povedala, že to bol taký vynutý prst. Uh-huh. Uh-huh. Dobre, Silvia, ďakujem pekne. No, máme tu ďalšiu otázku, alebo možno by sa dal povedať, že skôr taký ďalší pozdrav od Evky Kišikovej. Sláva Isusu Christu, veľmi sa tešíme, Silvia, že ťa opäť vidíme plnú odhodlania a sily. Máme ťa veľmi radi, tvoj optimizmus je jedinečný. Preto tebe aj tvojej celej rodine prajme veľa zdravia a Božej milosti. Evka Kišikova a Boris. Ďakujem veľmi pekne. No. Aj ja mám veľmi rada Evku Kišikovu, aj Borisa. A rada chodím tam na kavu. No. Potom tu máme takú otázku od Ľubov Križinej, neviem, ako to vyskloňovať. Ona je zo Zakarpatia a píše, že nevie, či si ju pamätáš, alebo či si ich pamätáš, ale učila si slovenčinu ukrajinských študentov a ona bola jedna z nich. Nepamätám si. Ja si ju pamätám. Veľmi dobrá študentka to bola. A ak nás teraz sleduje, tak ju srdečne pozdravujem. Som rád, že ste sa ozvala. Vysilia, nevieš, že koho si učila. No, potom je to ďalší pozdrav od Slavky Smoradovej. Bola prekvapená z toho, alebo že potešená z toho, že si sa dostala do tohto rozhovoru a píše, že no super, Silvinka, držím palce a prajem veľa zdravia. Ďakujem. Pozdravujem aj ja, Slavku. No, a takisto máš tu množstvo pozdravov od svojej rodiny, od svojich známych. Sestier určite. Či už od Alžbety Bučkovej, od Slavky Božokovej, od a neviem, ani kto toto všetko vlastne je, takže je tu toho dosť. No. Uh-huh. Takže takto, Silvia, tak to je všetko k týmto otázkam. Dobre, zostalo nám ešte trošičku času, tak ja by som to chcel využiť a dať z mojej strany ešte poslednú otázku a to je, zúčastnila si sa mnohých putí. Do Srbska, ak sa nemýlim, na Ukrajinu, do Počajeva, možno aj v Rusku, neviem, či si bola s nami.
Nie v Rusku, nie v Bielorusku si bola? Bola. V Bielorusku. Ktorá z tých putí sa ti najviac páčila a prečo? Páčili sa mi všetky pute. Každá puť bola svojím spôsobom zaujímavá. No ale neviem tam konkrétne povedať, že kotra, ale... Tak povieš taký zážitok zaujímavý, možno keď si spomneš. No tá prvý raz, jak jem bola v Počajevi, to nebola s vami, ale to jem bola s otcom Bobakom a otcom Tapom, tak vyšli sme z cerkvy, bolo Uspenia, to je Uspenia miestami. Toto najväčšia je Uspenia, no? Áno, to tá najväčšia, tam vyšli, pomaly sme tak ako vychádzali, to končilo, myslím, že po večeri, alebo dačo také. No a jak im vyšla na toto po našomu cerkovný dvor, no a tam monach sa molil nad jednou ženou. Ona bola bysnovatá. Posadnutá. No a teraz... posadnutá. Keby takto nerozumel, že čo to je bysnovatá. No, dobrý. No a teraz ten monach zval fľašku s vodom, svečenom, a začal na ňu ľať. A ona začala kvičati a vtikala pred ním. No a ňu lapol s tom vodom a ľal na ňu. No a ja ešte také vôbec jem neznala, že čo to znamená, hej. Tak jem si tak podumala, no a čom teraz túto svečenú vodu, no tak vylívaš po deremni. No a teraz ja sme prišli na chyžu, no a prišli, neznam už kto to, neznam, či to nie náhodou Turčaník, alebo taký, a že ste videli toto posadnutú? Ja ju toto, a až tedy jem pochopila, že jo, že aha, že pokaže, odsudila jem dopredu monacha, hej, kde sa molil. No a on proste len vyháňal toho zlého ducha. Silvia, cieľom každého úprimne veriaceho človeka je určite Boh a spása jeho duše. A akým spôsobom sa ty snažíš približiť k Bohu a dosiahnuť spásu? Ťažká otázka. No tak samozrejme, snažím sa modlitbou, hej. No a potom svojim životom, tak je to veľmi ťažké, ale snažím sa tak, jak v písme píše, že pomáhať a tak ďalej. Silvia, a máš aj nejaký obľúbený výrok zo Svätého písma? Som sa pripravila. Aj. No. No tak akože mňu najviac obľúbený je taký, čo už bol povedený. No tak nechtela sa opakovať, ale aj toto sa mi bár zlíbiť, lebo pak je to pravda. Ja som puť i istina i život. Nikto, že príde ko otcu tokmo mnoju. Ja som cesta, pravda a život. A nikto nepríde ku Bohu Otcovi iba cez Isusa Krista. Len pre divákov, že by vedeli presne, o ktorý výrok ide. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne za krásny výrok. A chcela by si ešte dať to povistý možno divákom, poslucháčom, taký svoj odkaz. Ja snáď len to, že by jak otec duchovný Gerka, on furt apeluje na to, že máme mať medzi sobou ľubov. Tak to je asi jedna fakt najväčšia cnosť. No, sú veci aj veľké cnosti, ale ľubov, fakt, keď má človek ľubov, tak potom zná aj lepšie znašatý, aj pomáhatý, aj spolu zažívatý s druhými. Mm-hmm. Dobre, ďakujeme. Prišla ešte taká nejaká divácká otázka, nech sa páči. Máme tu ešte pozdrav od Lenky Šefancovej. Pripájame sa aj my k pozdravom pre Silviu. Takže pozdrav z Bardijova máme. No a potom tu máme od Anny Turčanovej takú správu pre teba. Zaujímavú. Nikdy som ťa neprestala obdivovať za tvoje osobné kvality, schopnosť, ako dokážeš veci zorganizovať. Tvoju vnútornú silu. Viem, že si to nemala ľahké, touto cestou ti chcem poďakovať, že si sa postarala o našich rodičov. Krásne.
Veľa Bohu. Ďakujem, pracovník. To je asi od sestry. To je od sestry, hej. Pozdravujeme ju srdečne. Aj všetky ostatné sestry a aj bratov pozdravujeme. Aj ja pozdravujem všetkých. Je to krásne. Tak rodičov je mala rada, samozrejme. No a rada im zrobila túto službu. Chváľa Bohu. Dal by Boh, že by každý sa tak postaral o svojich rodičov doma. Že by každý mal toľko síl a možností. Daj Bože. Tak bez Hospoda Boha by to nebolo možné. Hospod dodal silu. No a musím ešte ku tomu povieť to, že sama isto by to nezvládla, keby mne nepomáhali moja rodina, ako Janik a dievčata. Áno. Alexandra, Janka. Chvála Bohu za všetko. Dobre, Silvia, ďakujem Bohu za dnešné stretnutie, za dnešný rozhovor. Ďakujem tebe, že si bola ochotná sa podeliť s nami so svojimi životnými skúsenostiami, odovzdať možno aj niekomu inému taký dobrý odkaz optimizmu, duchovnej síly, nadeje na Božiu pomoc, ktorá z teba srší. Snaď to niekomu bude užitočné, možno sa niekto niečím dobrým inšpiroval, preto to robíme. A prajeme ti všetko dobré, veľa Božej blahodáti, Božieho blahoslovenia v ďalšom živote, celej tvojej rodine, nech ti Boh blahosloví, aby aj ten tá snaha o osvojenie ďalšieho dieťatka aby dopadla dobre, aby ti bol aj to ďalšie dieťa na radosť a Bohu na slavu. Nech ti Boh dá sily, zdravie a všetko ostatné potrebné pre jeho výchovu a pre ďalší rodinný život. Tiež pozdravujem našich divákov, ďakujem za pozornosť, za otázky, za sledovanie, za všetko. Vlastne som trošku zabudol na Aničku. To nevadí, pozdravujeme Silvia aj Alexandru a Janku. Takisto aj Janika, ktorý išiel do práce, išiel na nočnú službu, preto sa aj nemohol zúčastniť tohto rozhovoru. Prejeme jemu aj tebe veľa síl, Božieho blahoslovenia, optimizmu, všetkoho dobrého do ďalších dní. Ďakujem veľmi pekne. Aj našim technikom ďakujeme ako vždycky. No a všetkým prajeme pekný večer, Bohom blahoslovený večer, spokojný, svätý. Nech nám Boh žehna. S Bohom. S Bohom. S Bohom. Pekný večer.